Máš minútku? Martin, ako určiť, ktorý pracovný úraz bude klasifikovaný ako závažný? Lebo viem, že keď sa preukáže vina zamestnávateľa za tento úraz, hrozí mu sankcia minimálne 20 000 eur. Závažnosť pracovného úrazu určuje poskytovateľ zdravotnej starostlivosti, čiže ošetrujúci lekár. Tento poskytovateľ má povinnosť do 10 dní oznámiť výsledok posúdenia závažnosti pracovného úrazu či už zamestnávateľovi alebo inšpektorátu práce na požiadanie. To znamená čo na požiadanie? Znamená to, že ty keď deň po úraze požiadaš o posúdenie závažnosti pracovného úrazu, tak je povinný do 10 dní takýto výsledok dať. Keď nepožiadaš, tak ti ho nedá. A ty v tomto musíš byť šikovný, lebo stáva sa v praxi to, že pod tlakom tej situácie zamestnávateľ alebo bezpečák chcú mať všetky papiere hneď v ten deň, ale je to v neprospech veci. Lebo prax ukázala, že pracovník, hoci na začiatku sa to javilo fatálne, bol po pár mesiacoch aktívny opäť v práci, ale pre zamestnávateľa to malo značný ekonomický dopad. Čiže čo mi odporúčaš do praxe? Neunáhli sa. Nežiadaj o posúdenie závažnosti bezprostredne po vzniku úrazu. OK, ďakujem. Páči sa.